Tak v Cíferi pred 1. majom bývalo vždy veľmi rušno večer, pretože mládenci chodili stavať maje svojim dievkám pred domy pod oblok, ktoré boli vyzdobené farebnými stužkami a mohla tam byť zavesená fľaška s páleným alebo s vínkom. Chodili aj stavať tieto máje pred domy krčmárov, pretože vždy od nich niečo dostali. Chlapci stávali dievčatám máje preto, pretože mali o ne veľký záujem. To znamenalo, že si majú veľký záujem o tú dievčinu, hej, že si ju chcú zobrať za ženu, alebo ešte len jej tak nadbiehajú, ľudovo povedané. Dievčatám, ktoré nemali záujem teda o chlapcov, alebo boli príliš nafúkané, tak chodili im stavať panákov. Tých zoskladali zo starých čižiem, z kabáta, zo širáka, zo starých pančúch, no a vyplnili to všetko slamou a chodievali ich dávať týchto panákov vlastne za komín. Matky týchto dievčat nafúkaných dávali cez noc vždy v okne pozor, len aby teda nedali tam tí chlapci toho panáka za ten komín, pretože ráno by bolo vidieť, že to dievča je nafúkané, samozrejme. Okrem stavania mája a dávania za komín tých panákov, ešte mladenci v noci gazdom robili rôzne vtipy, že im náhumne zobrali vozy, celé ich rozobrali, vyniesli ich hore na stodolu a tam ich znova poskladali. Symbolom toho máju je, že vlastne končí zima. Je to také vyslovene ukončenie zimy a je to symbol, že prichádza jar, že sa zobudza príroda. Preto je to aj vyzdobené farebne všetko, preto je ten špic celý zelený. Pretože prichádza jar a tá príroda a všetko sa prebúdza. Čo bolo také zaujímavé, že sa v dedine proste potom robili majálesy a boli veľmi vychrené, robili sa v prírode a hrávala tam väčšinou cigánska hudba, ale potom už viac menej tá dýchová hudba tam hrávala na tých zábavách a to boli naozaj veľké zábavy v prírode.